sa chceš naučiť tancovať latinskoamerické tance, toto je tvoja jedinečná príležitosť. Od základného kroku až po tvoje vysnívané vystúpenie. Hodiny sú aj pre úplných začiatočníkov, v každom veku a bez ohľadu na tvoju postavu. Tanec je tu pre všetkých. Rezervuj si svoju hodinu s našimi inštruktormi ešte dnes. Zapĺňame posledné miesta vo Zvolene, Banskej Bystrici a v Brezne. Žiadne drevo neexistuje. Naučíme tancovať každého. Informácie k rezervácii nájdeš v popisku videa. Tešíme sa na teba. Nezabúdaj, ku šťastiu vedie veľa skratiek a tanec je jednou z nich.